ZAP je jedným veľmi silným partnerom, s ktorým sa veľmi dobre rokuje, ktorý zastupuje záujmy veľkého objemu ambulancií. Pre mňa je vzácne s nimi rokovať predovšetkým z dôvodu, že tento spektrum špecializácií, ktoré sa združujú v ZAPe, sa týka aj všeobecnej starostlivosti, aj špecializovanej starostlivosti. Čiže naozaj, keď potrebujeme taký akože helikopter view na problémy, ktoré potrebujeme riešiť, tak práve ZAP je pre nás tým partnerom, s ktorým komunikujeme. Keď pripravujete a tvoríte nejaký návrh novej zdravotnej politiky, tak spolupráca s zástupcami ambulantných poskytovateľov vám jednak stráži odbornú kvalitu návrhu, jednak vám stráži to, že či riešite fakt gro toho problému, alebo iba lížete po povrchu, a jednak vás to drží v kontakte s realitou, či ten návrh, ktorý pripravujete, je implementovateľný a realizovateľný v praxi. Zväz ambulantných poskytovateľov vnímame ako dôležitého a konštruktívneho partnera nielen do debaty o financovaní, ale aj pri tvorbe zdravotníckej politiky. Pre našu poisťovňu je prínosom, keď máme partnera, ktorý má tie odborné argumenty, ktorý vie rozprávať za 2000 slovenských ambulantných lekárov. Akékoľvek zastúpenie stavovské má prínos v tom, že zmeny, ktoré si vyžaduje táto skupina poskytovateľov, samozrejme je vypočutá potom jednak u regulátora, ale súčasne samozrejme aj v tej pacientskej časti, pretože musí byť aj z dola, nielen z hora, riešené jednotlivé problémy zdravotníctva. ZAP pomáha podľa môjho názoru vo veľkej miere ambulantným lekárom, predovšetkým v čase, keď potrebujú pomôcť s organizáciou, s fungovaním tej svojej prevádzky. Zväz ambulantných poskytovateľov je jednou z organizácií, ktorá dokáže obhajovať záujmy ambulantných poskytovateľov, čo už dokázala nieraz v minulosti a predpokladám, že aj do budúcnosti na tomto svojom odhodlaní nepoľaví.